Teraz môžeš čítať písmená. Tak si prečítajme skutočné kórejské slová. Každé slovo sú len stavebné bloky, ktoré už poznáš, a teraz znamenajú niečo, čo si môžeš predstaviť. Prečítaj toto slovo. 우유, Znamená to mlieko. Práve si to prečítal sám. Prečítaj toto slovo. 바나나, Znamená to banán. Práve si to prečítal sám. Prečítaj toto slovo. 나무, Znamená to strom. Práve si to prečítal sám. Prečítaj toto slovo. 모자, Znamená to čiapka. Práve si to prečítal sám. Prečítaj toto slovo. 오리, Znamená to kačka. Práve si to prečítal sám. Prečítaj toto slovo. 가방, Znamená to taška. Práve si to prečítal sám. Úžasné. Práve si prečítal 6 skutočných kórejských slov a vieš, čo znamenajú. Teraz čítaš kórejsky. Pokračuj. Choď na korean.viasom.com na bezplatnú prax. Odkaz je nižšie.